Tu je Jan Boťan a pripravil som pre vás ďalší tip mesiaca. Robil som prieskum v mojom tíme a zisťoval som dôvody, kvôli ktorým ľudia začínali s nami spolupracovať. Čo ich presne zaujalo, čo boli tie dôvody, veci, ktoré im dali motiváciu. A teraz by som chcel s vami o to podeliť. Takže poďme na výhody, na benefity, ktoré ponúkame našim ľuďom, našim spolupracovníkom. Na prvom mieste bol kolektív podľa mojich spolupracovníkov ako absolútny top benefit. Čo to presne znamená? U nás sa stanete súčasťou vynikajúceho kolektívu, ale od toho začiatku môžete si tvoriť svoj vlastný kolektív. U nás ľudia sami sa rozhodujú o tom, koho chcú mať vo svojom tíme. Na druhé miesto sa dostali nové výzvy, nové benefity, dynamickosť, rozvíjanie svojich schopností. Dnes jednoducho vieme, ľudia nie sú radi, keď majú robiť nejakú monotónnu prácu. Sú radi, keď si môžu povedať svoj názor, môžu byť kreatívni. A my práve takúto prácu ľuďom ponúkame. Ďalšou výhodou bolo pre našich kolegov jednoznačne kariéra, rast, možnosť napredovania, osobnostný rozvoj. Ľudia sú radi, keď majú priestor nejakého kariérneho rastu. A to je hlavným našim cieľom. Ľuďom ponúkame možnosť ísť nahor v kariére a z týchto ľudí postupne vychováme tým lídrov. Ďalším benefitom, ďalšou výhodou sú sociálne výhody, sociálne benefity. Ako napríklad telefón, notebook, dovolenky okolo sveta ročne viackrát a rôzne relaxové dni, zážitkové dni. Jednoducho vieme, že súčasťou našej práce nie len práca, ale jednoducho relax, odpočinutie a tak ďalej. V neposlednom rade, ktoré sa nemohlo vynechať, je finančné ohodnotenie. Naši ľudia nášho tímu, ktorí pracujú v tejto sfére, sú naštandardne zaplatené. Jednoducho tento biznis, tento sektor nie je to platené ako niektoré bežné zamestnania. Ponúkame ľuďom o mnoho vyšší plat, na čo sú ľudia zvyknutí. Ktorýkoľvek benefit, keď vás oslovil, myslím si, máme silný dôvod si sadnúť na 20-30 minút a aspoň nezávisle porozprávať o týchto pracovných možnostiach. Čokoľvek, čo vám napadne, napíšte mi na Facebooku, napíšte mi na web stránke, zavolajte mi, napíšte mi správu. Budem veľmi rád, keď sa stretneme. Ďakujem pekne, teším sa na vás, pekný deň.